Aristotelova logika a metafyzika. Aristoteles ako jeden z základných filozofov antickej filozofie je zaradený medzi dualistov, empirikov, racionalistov, logikou a pragmatikou. V úvode by sme mali spomenúť, čím sa ako filozof zaoberal a čo tvorí základ jeho filozofie. Dôležité je spomenúť, že medzi jeho záujmy patrili prírodné vedy, retorika teda rečnenie a úzko mal aj k Alexandrovi Macedónskému. Založil zároveň filozofickú školu Likeion. Jeho diela sú rozdelené do viacerých častí, a to na logické ako dielo orgánon, prírodno-filozofické teda fyzika, metafyzické teda metafyzika a spoločensko-vedné teda politika. Známe je aj jeho rozdelenie filozofie na tri časti, a to teoretickú, praktickú a poetickú. Aristoteles bol zakladateľom logiky a pojmy nazval filozofickými kategóriami, ako je podstata alebo kvantita. Uvedieme príklad. Sokrates je človek, kde Sokrates je vo vyjadrení subjektom, je vo vyjadrení sponou alebo spojkou a človek je vo vyjadrení tzv. Predikátom. Sokrates je človek, všetci ľudia sú smrteľní, Sokrates je teda smrteľný. Ak A platí o celom B, ak celé B platí o celom A, tak celé A platí o celom C. Aristoteles sa vo svojej filozofii zaoberal aj metafyzikou, ktorú chápal ako príčinu vzniku všetkých vecí. Delili na látkovú, formálnu, pôsobiacu a účelovú. Dôležité je, aby ste tento pojem, teda pojem metafyzika, správne vysvetlili. Druhou časťou maturitnej otázky je Centrálna národná banka. V úvode tejto otázky by sme mohli začať teda históriou bank a ich úlohou, teda tou, ktorá sa v procese vývoja historického menila a vyvíjala. Zároveň je dobré spomenúť delenie bank podľa rôznych špecifikácií alebo hľadisk. Napríklad podľa špecializácie banky delíme na komerčné alebo nebankové finančné inštitúcie. Podľa typu vlastníctva sa zas banky delia na súkromné, štátne a družstevné. Dobré je spomenúť aj vzťah banka a klient, ktorá môže mať rôznu formu, a to napríklad banka môže byť formou veriteľa alebo dlžníka. Ďalej by sme sa zamerali na operácie, ktoré v bankách prebiehajú, a to je vytvorenie alebo teda založenie, vedenie účtu, aktívne operácie, pasívne operácie, sprostredkovateľské operácie, faktoring, teda odkúpenie krátkodobej pohľadávky, forfeiting, financovanie zahranično-obchodným bankovým úverom a leasing. Ďalej by sme sa presunuli k pojmu centrálna banka a daný pojem by sme charakterizovali alebo definovali. Ďalej by sme spomenuli vlastnosti Národnej banky Slovenskej republiky, ktorými sú, že je ceduľová, centrálna a emisná. Tieto pojmy je potrebné vysvetliť. Štruktúra Národnej banky je posledným bodom, ktorému by sme sa v rámci Centrálnej národnej banky venovali, a tam je zase dôležité spomenúť, kto stojí na čele Národnej banky, ako sa do tej funkcie dostal a ako dlho svoju funkciu vykonáva. Pojmy súvisiace s Centrálnou národnou bankou sú banková rada, direktórium, poradný zbor, diskontná sadzba a istina. Poslednou časťou tejto maturitnej otázky je trest smrti. Tento pojem, teda pojem trest smrti, je potrebné definovať a v krátkosti spomenúť jeho historický vývoj, respektíve krajiny, v ktorých bol legitímny, alebo krajiny, v ktorých je ilegálny, teda trestný. Ďalej by sme spomenuli aj inštitúciu a jej úlohy, konkrétne Amnesty International. Pojmy, ktoré je dôležité charakterizovať ako hnutie za zrušenie trestu smrti, teda abolicionizmus, a hnutie, ktoré podporuje trest smrti, mortikalizmus.